Opíšte sa troma slovami. Som flexibilná, idem si za svojím cieľom a som tímový hráč. Výborne, nemala by som to hovoriť, ale máte moje sympatie. Pohovor môžeme teda ukončiť? Uf, ale ste mi dali zabrať. Aj keď ešte mám jednu otázku, len tak medzi štyrmi očami. Prečo ste odišli z predchádzajúcej práce, veď ste tam mali skvelú pozíciu? Ani sa nepýtajte, napadla som kolegyňu v kuchynke, lebo mi zjedla môj obed. Každý vo firme vedel, že to bola moja dozička. Zistili, že som si moje home office zamienila za dovolenky. A viete, čo som zistila? Že pomer s kolegom je vraj neprofesionálny. Ďakujeme teda krásne za pohovor a my sa vám teda určite ozveme. Zase.